Dlhšia kampaň, dynamická deštrukcia či technológie, ktoré vďaka Unreal Engine 5 posúvajú hru na úplne nový level. A to nie je všetko, na čo sa v dnešnom videu pozrieme. Štúdio The Coalition po predstavení E-Day postupne odhaľuje ďalšie detaily o jednotlivých častiach hry. V najbližšom období sa môžeme tešiť na bližšie informácie o horde aj PvP, no už teraz sme sa počas Xbox podcastu a podujatia State of Unreal dozvedeli viacero zásadných noviniek. Pri novom videu vás víta Abík a Simona a teraz sa už poďme pozrieť na všetky horúce updaty o Gears of War E-Day. V rozhovore pre oficiálny Xbox podcast prezradil kreatívny riaditeľ Matt Cersei, že E-Day bude mať najdlhšiu kampaň, akú kedy štúdio The Coalition vytvorilo. Podľa jeho slov má hlavná príbehová línia presiahnuť 14 hodín, pričom hra zároveň ponúkne viac zberateľských predmetov, než ktorýkoľvek ich predchádzajúci titul. Potvrdil tiež, že kampaň bude lineárna, no jednotlivé oblasti budú podstatne väčšie než v predchádzajúcich hrách. Cieľom bolo zachovať klasický štýl Gearov, no zároveň dať hráčom viac priestoru na prieskum a viac možností, ako pristupovať ku konfrontáciám. Nejde teda o návrat k otvoreným oblastiam z Gears 5, ale o rozšírenie tradičného koridorového dizajnu. Matt Cersei sa vyjadril aj k Active Reload systému, ktorý sme mohli vidieť v gameplay ukážkach z Directu. Vysvetlil, že ukazovateľ bol premiestnený bližšie k stredu obrazovky, pretože noví hráči často prehliadali jeho tradičné umiestnenie. Zároveň však potvrdil, že veteráni série si budú môcť Active Reload bar presunúť späť do pravého horného rohu, podobne ako v predošlých hrách. Vývojári sa však nevenovali len úpravám používateľského rozhrania. Počas rozboru gameplay ukážky priblížili aj niekoľko nových herných systémov. Napríklad scéna s Corpserom ukázala, že nejde len o klasický boss fight či vopred naskriptovanú udalosť. Corpsery v E-Day fungujú ako dynamická hrozba, ktorá dokáže nečakane preraziť povrch, roztrhnúť ulice, zničiť krytie a úplne zmeniť situáciu na boisku. Jeho výskyt je úzko prepojený s novým systémom Emergence Halls, z ktorých sa na povrch valia ďalšie jednotky. Keď Corpser prerazí zem, nevytvorí len efektívny vizuálny moment. Môže zmeniť rozloženie prostredia, zahaliť oblasť prachom a troskami a prinútiť tak hráča okamžite prispôsobiť taktiku. Výsledkom sú oveľa nepredvídateľnejšie prestrelky, v ktorých sa situácia môže zmeniť doslova v sekunde. Podľa vývojárov je práve takýto chaos jedným z hlavných prvkov, ktorým chcú vystihnúť hrôzu a nevyspytateľnosť prvých hodín Emergence Day. Zaujímavou témou sú aj nové gore mechaniky. Vývojári vysvetlili, že krv, kusy tiel a ďalšie stopy po boji zostávajú v prostredí oveľa dlhšie než v minulosti. Vďaka Unreal Engine 5 môžu postavy prechádzať cez krvavé škvrny a zanechávať v nich stopy a boisko sa bude postupne zaplňať telami a troskami. Cieľom bolo vytvoriť pocit, že hráč skutočne bojuje uprostred katastrofy, ktorá sa neustále zhoršuje. Veľká pozornosť bola venovaná aj postave Taya Kallisa. Brand director Nicole Fawcett predstavila jeho nového herca Matevarangi Heta Morisa z Nového Zélandu a uviedla, že nešlo len o tradičný casting, ale hľadanie človeka, ktorý postave prirodzene zodpovedá fyzicky aj osobnostne. Zdôraznila, že jeho autentický vzhľad a energia im umožnili zachovať Tajovú identitu bez potreby výrazných úprav. Zároveň naznačila, že Taj dostane v E-Day podstatne väčší priestor než v Gears of War 2. Podľa jej slov bol Taj vždy obľúbenou postavou fanúšikov, no v minulosti mal na obrazovkách len málo priestoru. E-Day má byť príležitosťou ukázať jeho osobnosť a príbeh omnoho detailnejšie než doteraz. Počas prezentácie na akcii State of Unreal nám Kate Rayner zo štúdia The Coalition vysvetlila, prečo sa tým pri vývoji Gears of War E-Day rozhodol pre radikálny krok. Namiesto nadväzovania na predchádzajúce hry a opakovaného používania existujúcich asetov začali doslova od nuly a všetko vytvorili nanovo v Unreal Engine 5.
Podľa vývojárov je Emergence Day najtemnejším dňom v celej histórii sveta Gears of War. Je to deň, keď sa lokusti prvýkrát vynorili spod povrchu Cery a spustili katastrofu, ktorá pripravila ľudstvo o milióny životov. Práve preto sa štúdio chcelo vrátiť k temnejšej a drsnejšej atmosfére pôvodných dielov. V prvej ukážke vidíme supermarket Pay and Save v centre Kalony. Vývojári vysvetľujú, že v starších hrách boli podobné lokality obmedzené len na niekoľko zdrojov svetla vrhajúcich tiene. V EA však využívajú technológiu Megalights, vďaka ktorej dokážu zobraziť stovky svetelných zdrojov naraz pri stabilných 60 snímkach za sekundu na Xbox Series X. Dobrým príkladom je scéna z televíznych obrazoviek. Každá obrazovka vytvára vlastné dynamické osvetlenie a tiene, ktoré sú riadené priamo prehrávaným videom. Výsledkom sú neustále sa meniace svetelné podmienky, ktoré ovplyvňujú okolie a výrazne zvyšujú atmosféru celej scény. Vývojári následne upozorňujú na zničiteľnosť prostredia. Všimnite si napríklad tento stĺp. Ide o plne zničiteľný objekt vytvorený pomocou systému Geometry Collection. Pri jeho poškodení alebo rozpade každý kus reaguje na svetlo a okolie realistickým spôsobom. Deštrukcia tak nepôsobí umelo, ale prirodzene zapadá do prostredia. Ďalšia zastávka je oddelenie mrazených potravín. Každý mrazák obsahuje množstvo vlastných svetelných zdrojov simulujúcich skutočné osvetlenie. Počas prestrelky navyše zásahy vytvárajú na skle dynamické poškodenie. Keď sa sklo rozbije, jednotlivé úlomky fyzikálne reagujú s okolím a využívajú hardvérovo akcelerovaný ray tracing na realistickú kolíziu s okolím a odrazy svetla. Práve tu vývojári zdôrazňujú obrovské množstvo svetelných zdrojov po celej scéne. Od malých svetiel na Markusovom brnení až po veľké reflektory na strope. Podľa The Coalition by niečo podobné na predchádzajúcich technológiách jednoducho nebolo možné vytvoriť. Nasleduje návrat jedného z najikonickejších prvkov celej série. Emergence Halls sú späť. Vývojári nám ich ukazujú bez lokustov, aby bolo lepšie vidieť všetky vizuálne efekty. Dym, prach a volumetrické osvetlenie teraz reagujú oveľa realistickejšie na okolité svetelné podmienky. Z E-Halls totiž ponovom vyžaruje jasné červené svetlo, ktoré značí nebezpečenstvo a tento prvok je pretkaný celou hrou. Zaujímavou novinkou sú aj tiene vznikajúce pri výstreloch. Každý záblesk zhlavne teraz na krátky okamih osvetlí okolie a na zlomok sekundy vytvorí vlastné dynamické tiene. Je to detail, ktorý si možno na prvý pohľad ani nevšimnete, ale výrazne prispieva k realistickejšiemu pocitu z prestreliek. Cade následne pripomína, že E-Day nebude len séria malých uzavretých arén. Hráči budú môcť preskúmavať rozsiahle časti Kalony, pričom celé mesto využíva rovnaké technológie osvetlenia a detailov. Veľkou témou prezentácie je aj technológia Lumen. Vďaka hardvérovo akcelerovanému ray tracingu môžu vývojári upravovať osvetlenie oveľa rýchlejšie než v minulosti, keď boli odkázaní na predpočítané svetelné mapy zapečené do textúr. Rovnako dôležitou súčasťou je Nanite, ktorý umožňuje používať až 100-krát detailnejšie modely objektov než v predchádzajúcich dieloch série. Vďaka tomu obsahuje prakticky každý objekt na obrazovke o mnoho viac geometrických detailov bez výrazného dopadu na výkon. Na záver The Coalition zdôrazňuje, že vytvoriť pôsobivé technologické demo je jedna vec, ale vytvoriť plnohodnotnú hru bežiacu pri stabilnej vysokej snímkovej frekvencii je niečo úplne iné. Práve preto označujú Gears of War E-Day za jeden z technologicky najnáročnejších projektov, na akých kedy pracovali. A výsledok ich práce si budeme môcť vyskúšať už 6. októbra, keď Gears of War E-Day vyjde na Xboxe a PC. Po prezentácii sme dostali možnosť pozrieť si aj novú ukážku z hry, ktorá zachytáva časť cutscény, v ktorej jednotka Bravo uniká na palube vrtuľníka King Raven. Počas letu sa zo zeme vynára obrovský korpser, zatiaľ čo na vrtuľník zaútočí jeden z nedalekých Reaverov, ktorý sa doslova snaží dostať dovnútra helikoptéry. V ukážke si na palube spolu s Bravo Squad môžeme všimnúť aj novú postavu, ktorá zatiaľ nebola bližšie predstavená.
Či tento útok prežije, sa pravdepodobne dozvieme až po vydaní hry. V poslednej dobe sa často hovorí o rozpočte. Ten zatiaľ nie je oficiálne potvrdený, ale podľa viacerých insiderov sa má pohybovať okolo $400 miliónov. To je celkom vysoká čiastka, no táto suma pravdepodobne zahŕňa nielen samotný vývoj, ale aj časť marketingu a technickej infraštruktúry, keďže hra je budovaná od základov ako jeden z najväčších projektov Xboxu. Niektoré zdroje však upozorňujú, že ide o neoverenú informáciu a reálne náklady môžu byť v skutočnosti výrazne nižšie alebo rozdelené naprieč viacerými projektmi. Je však zaujímavé, ako rozdielne pristupujú herné médiá k vysokým rozpočtom exkluzívnych hier. Keď sa objavili správy, že Marvel's Wolverine stal viac ako $300 miliónov, väčšina reakcií to vyzdvihovala ako dôkaz ambícií a záujmu Sony o hru. Pri EA sa však okamžite začali objavovať otázky typu: je takáto investícia rozumná? Môže si to Xbox dovoliť a vrátia sa im investície? Ide o zjavný dvojitý meter. Ak je totiž vysoký rozpočet pri jednej hre znakom odhodlania vytvoriť špičkový titul, rovnaká logika by mala platiť aj pri druhej. Zdá sa, že problémom nie je samotná suma, ale skôr zelené logo na obale. Xbox si síce počas rokov vyslúžil určitú dávku skepsy, no to by nemalo ovplyvňovať spôsob, akým sa hodnotia identické situácie. Microsoft je v porovnaní so Sony násobne väčšia spoločnosť a disponuje podstatne väčšími finančnými zdrojmi. Jeho investície fungujú na úplne inej úrovni naprieč viacerými odvetviami. Ak sa teda Microsoft rozhodol investovať do Xboxu a EA, návratnosť tejto investície preň pravdepodobne nepredstavuje zásadný problém. V konečnom dôsledku totiž aj tak nebude rozhodovať výška rozpočtu, ale kvalita výslednej hry a to, či sa The Coalition podarí priniesť návrat série Gears of War. Dôležitou novinkou je aj zverejnenie hardwarových požiadaviek pre PC. Zatiaľ ide iba o základné info. Na spustenie hry má stačiť minimálne procesor úrovne Ryzen 5 2600X alebo Intel i7 6850K, 12 GB RAM a grafická karta typu RTX 2060 alebo jej ekvivalent. Odporúčaná zostava potom cieli na 16 GB RAM a GPU ako RTX 3060 Ti. Hra zároveň vyžaduje SSD a približne 130 GB voľného miesta na disku. Presnejších údajov pre konkrétne rozlíšenia a úrovne kvality sa možno dočkáme. Čo hovoríte na tieto novinky? Bude EA najlepšie vyzerajúci titul na Unreal Engine alebo dopadne ako ďalší Unreal slop a prepadne? Napíšte nám do komentárov a nezabudnite nás sledovať na sociálnych sieťach a pridajte sa do skupiny na Steam a na Discord, kde môžete diskutovať alebo nájsť spoluhráčov napríklad na novú hordu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať like a odber, veľmi nám pomáhajú. Všetky odkazy nájdete v popise pod videom a zatiaľ si môžete pozrieť našu ďalšiu tvorbu. Ďakujeme za podporu a vidíme sa na budúce.